ty nechceš trošku spomaliť? Veď ju nechaj, keď je hladná. Dobre, ja som len nechcela, aby jej bolo zle. Čo by jej bolo zle? Za to, že nejako vy ostatné? Toto nebudem, to je mastné, z tohto priberiem. Podľa mňa je to celkom sexy. Podľa teba je sexy aj kráva prežúvajúca trávu. Díky. O, ja som to tak nemyslela. Ty čo si nič nedáš? Zasa držíš dietu. Nedržím dietu, len nie som hladná. Stačilo ti? Hej. Inak, nejdeme sa pozrieť dozadu na akvárko? Aké akvárko? No, vzadu majú také veľké, podsvietené. A čo tam chceš vidieť? Tak ja pôjdem najprv na vecko a potom sa môžeme presunúť, dobre? No, a je to tu. Presne o tomto som hovorila.